Dobrý deň, prišiel som teraz domov, pozrel som tu omierku a teda idem ukazovať, hej. Tu je tá prasklina stále, celá, ide až hore. Potom tu je ďalšia. Pri okne, hej. Idem ďalej. Tu je ďalšia. Tu je dokonca takáto, odštiepené ako keby. Pokračuje až dole. No a teda v neposlednom rade, keď už ste to natierali, pane, tak tu ste si mohli dať igelit. Hej. Lebo to je farba. Teraz ako to? Mám škrabka, to mám dole. Ja? To ste si mohli zabezpečiť nejako. Si myslím. Tak vás poprosím, najbližšie, keď teda prídete sem znova, tak si to naplánujme tak, že by som to vedel nie 2 dní dopredu, ale skorej, aby som tu teda bol, ja, alebo aspoň aby som mohol to prísť potom skontrolovať. Lebo takto sa to fakt zle robí. A vidíte sami, že to je zase špinavé, od farby, praskliny neodstránené. No, mrzí ma to, ale budete musieť prísť znova.